Vyvolať SP! Dobre, takže presunuli sme sa na inú časť Berlína. Máme tu tlačovú konferenciu spoločnosti Asus. Jeden z hlavných predstaviteľov na v tomto prípade je Asus Vivo Watch SP, inteligentné hodinky, ktoré všetko možné merajú. Tu je zobrazené, majú GPS-ko, majú meranie tepu, majú health technológiu od Asus. Čo si ty myslíš o nich? Asus predstavil pred rokom vlastne prvé hodinky, ktoré merali EKG a merali aj ďalšie pokročilé parametre. Akurát vtedy to nevyzeralo až tak dobre, vyslovene vyzeralo to ako nejaký monitor, ktorý je ako... Nebolo to moc sexy. Teraz to viac vyzerá ako hodinky a Asus teda prezentuje, že vydržia 14 dní, merajú EKG, merajú tlak, merajú okysličenie krvi, je tam toho naozaj veľa, majú GPS po sebe, takže sme zvedaví, ako to bude fungovať v praxi, lebo počas prezentácie to bolo asi také najzaujímavejšie, čo sme videli na Asus stand v Berlíne. Ale ďalej sme videli ProArt. Čo to je ProArt? Tak. Ja sa budem opakovať, ale aktuálne fakt ide o to, že výrobcovia počítačov zisťujú, že je tu záujem o nejaké počítače, ktoré sú určené na tvorbu obsahu pre umelcov a Acer má koncepty a Asus má ProArt a je to hlavne o tom, že teda prinášať počítače a notebooky, ktoré majú verné zobrazenie farieb, majú špičkové zobrazovacie technológie a potom sú tam na to nadrobené aj nejaké softwarové nastavby. Ja opäť budem porovnávať s hernými zariadeniami, kde máš herný notebook, máš tam nastavenie, podsvietenie a predaktovania. No a práve pri týchto umeleckých počítačoch, tak je to o tom, že tam si vyslovene nastavíš, aby to, tá vernosť zobrazenia farieb zodpovedala tej škále, ktorú ty potrebuješ na prácu. Z herných zariadení tu predstavil Asus predovšetkým novú verziu ROG telefónu. Áno. Povedz niečo o ňom. ROGfone sme testovali v redakcii, takže ak vás zaujíma, pozrite si na našom YouTube video. Aj na stránke máme recenziu. ROGfone 2 má 120 Hz displej, 1 milisekundová odozva, 49 milisekúnd dotyková odozva. Neviem to posúdiť, že či to je ako, tak, taká super, ale Asus sa proste chváli, že je to absolútna pecka, je to najnižšia odozva a vieme cenu 899 eur, lebo 900 eur. Tento telefón on už bol dávnejšie predstavený, len čakalo nebola, sa, že nebola, sa čakalo kedy sa na cenu. Bude predaj. A boli tu stále potlesky, keď bola cena. To bolo dosť zaujímavé. Tak. Will be available starting from 800 eur. And you can pre-order it today. 300 Hz tu bolo na displeju. Hej. 300 Hz gaming laptop display. Na displeji, takže predsa len to ľudia potrebujú, pretože aj tuto bolo hlavne v displeju. Neviem, či to potrebujú, ale na tomto ročnej IFE vidíme klasický súboj Acer versus Asus, lebo jedna tajvanská spoločnosť príde s nejakou inováciou a potom to priniesie aj druhá, teraz sa vlastne predáňujú s tým, že kto reálne to priniesie prvý na trh. Čiže 300 Hz displeje v notebookoch sú tu, uvidíme, či ich reálne budeme potrebovať a tiež je tu aj súboj o znižovanie hmotnosti klasických pracovných notebookov, lebo Acer má 990 gramový notebook s dedikovanou grafickou kartou, tak Asus má 880 gramový, ale urezal batériu na poli, čiže je to také, že dobré, že tuto máte notebook, ktorý vám vydrží pol dňa, má 880 gramov, alebo druhá konfigurácia, ktorá vám vydrží celý deň, ale je tam už 990 gramov. Čiže možno aj otázka na našich čitateľov, či čo by ste si vybrali? Presne tak. Radšej mať rekordne nízku hmotnosť a pol dňa práce, alebo kilovú hmotnosť, čo je podľa mňa stále veľmi dobré a celodňovú vydrž, takže dajte nám vedieť v komentároch. Začal si posilňovať, takže pre teba to kilo určite nebude nejaký problém, ale určite vyskúšame veci, ktoré sa dostanú k nám do redakcie. Treba povedať, že Asus a Acer zatiaľ predstavili hlavné novinky tu na výstave IFA. Ideme ďalej.